Čo je? Je tam nejaká dzúra, že? Ale to je ešte asi nič. To je celkom teplo. Tu sme už nevideli. Tak toto... Čo je? Ja, je to nejaký koš. A to je asi koniec, či? No, to je koniec. Počkej, tam je... No, poď. To je totálna tmís. Kokos. A ozaj. No dobre, tak ideme zase inám. No ale ešte kámo, to sú bez tak ešte Myslíš? A pozri sa, tam máš normálne pečiatky, podľa mňa ešte vyplesku. Dobre, poďme, aby sme pozreli viac. Čo? Ja, no. Ale to sú sviečky. Sviečočky? Okay. Super. Tu bez taký typek asi maloval, tak si tu na sviečky. Tu je nejaká ďura. Kam? A tam sa dostaneš. Aha. Tam sa dostaneš. Vrchom, aha, halus. Taký útekový plánik. Alebo. Ale akože veľký bunker. Kámo, ale riadne to... Priestranný, že? Zober, tu nás sa zmestili aj auta, kámo. Čo ešte? Tangasy. Vybetonované. Halus. Si zober, že by sme sa... Prezli za nejakých nemeckých vojakov, pretože to strašne vidí. By si vybehol deň iba. Ja, my friend, ja. Bombe. Bomba, di bomba. A tu na rovno Gradaus. Tu nejaké pičoviny. No tak toto je riadne. To je riadne. Také veľké. To je riadne veľké práve, že? Obrovské. No, ale to musí sviečky, kámo, tá cibotka. Nie, však neďalko. Ukáž, tak poďme pozrieť sa, co? Potom sa vrátime. Ale počkaj. To je nejaká ďura, čo to je? Aha. A nie.
Fúha. Ale veľké toto je. A tu je... Sa normálne dostaneš? Už viem. To viem, ktorá je táto ďura. No jasné. Jo, tak sa skúkal. Hej, dobre, poďme ešte pozrieť. To není tá diera, kámo. Je, to je... Fakt? Ne. Nie akože henta, ale taká iná. To je taká... Proste raz som tu bol zbierať kamene. Hej, som pozeral a to bola taká malá ďurka, si neviem, že to je kokos. Mali to ale husto prešpekulované, že také východové umie, že? Hej, kadejaké, no. Keby čo si. No ale priestranné, chalani, fest. Tam ešte neboli, že? No to je oči, a tu ani nič není. To nevypadá. Ukáž? Prieskumníci. Tu sú sviečky. Možno, čo tu máme, proste to je jedna kovka, tu nájdú nejaké, neviem čo tu. No tu už nič není. Alebo je? Nie vyklapra. Tu na to vypadá... No nič. Ale celkom ľudia sa chodia, že? Však aj vtedy, keď sme tu boli so Špajkým, Hej. tak sme počuli hlasy, vieš? Si vravíme, že tam je totálna tma, počuli hlasy, že to čo... Ty som točený ešte si... Hej! Tak sme nemali svetlo. Jajká. Veď a bez takého... No jasne, no bude. Ide ti dobre. Ale tak s takýmto svetlom je to lepšie, no. Ako s týmto ľudí čo? Stíhaš. Tu zase nejaké... Poďme pozrieť. To sú totálne katakomby. Tu by sa človek úplne stratil. Normálne tu nachodia deti chlastať energetiaky, kámo, kačci. Poďme ďalej po listách, má energetiaky a cigarety sú tu, kámo. Ja to... To je taková schovka, pre mňa. No, pozor. Nevidia rodiči. Vzala akože fest. To sú normálne nejaké čierne pičovinky. To je ako keby uhlie, alebo čo? Že? Aha. Také zčernané. Uha. O. Aha, buba. To bude celé predstavky. Ďalší bubák. Samý bubák.
Tam to tiež vypadá niečo. Uvidíme. Akože iná brodenica tu nože. Niečo vrával ten Vujko, že tu niekde by mala byť diera do ďalšej časti bunkru. Ale kde, kámo? Tu. Tu. Ale jak sa... Čo to je? Tak toto je husté. To presne toto ráno, čo je ďalšia časť. Nejakou nemeckou minu. Ale hej, ukáž. Ale spadni. Ukážte, daj. Si daj blesk na telefóne. Čo ideš aj ty? Hýbaj. Čo je to vysoko? Čo? Je to vysoko či nie? Ako vysoko? Či si na ten názor, alebo 10, čo si? No je to dlhé inak, kámo to vypadá. Tam je ďalší vchod. Tam je ďalší vchod? Aha, ale tiež taký podobný. Tiež podobný hentomu. Tak čo, idete tadiaľ? Ale ja by som šiel aj takto. Je to podobné, ale neviem, či sa mi tam chce ísť. Hýbaj. Čo? Hýbajte. Ešte môžeš ísť aj tam ale dozadu, nie? Kamo, idem pozrieť ten vchod. Ako dozadu. Iba. Nejdem. Ideš? Tak tým druhým chodte. No tak je tu aj ďalší vchod. Vlado! Tu je husté. Táto hej, že? No. Toto vypadá byť lepšie. Poď. Sáďo!
No. Jože, to je ďalšie. Počkaj, poď sem. Ty vole. No, odtiaľ to som išiel. To si vyškal, ne? Aha. Ty vole, ale zase to videl, ne? No vidíš, tam je jeden. Ty si sa nebol cestu, ja som vedel, že bude to nejaká iná cesta. Ty vole, ak si to je. O tom čo je? Ty kokos, počkaj. Že by bol ďalší východ. Ja aj to je henta cesta. Odtiaľ sme prišli. A tu je, aha, ďalšie. Katakomby. Kokos. Ale bolo by husté ako keď sviečky. Normálne kam vysvietiť sviečkami. Hej, to by bolo pekné. Na povaj. O čo to je, že? Husto. To už sa aj převádzky do přepadlo, ale byla zábava. Zúri. Čo je toto? Porozbijané veci. Ale dívaj, aha to... Ale, aha dívaj, oni si tu ozaj dali káhančeky. Čo, no veď aj tu na kámo, aha, veď aj tu na všade kámo, tu na nejaké železo. To máme také černé. Aha. Nech chcete niekto suvenír. Čo je? Zober Železo? Zober suvenír. Vezmeš a celý to popadá. Kámo, ale je to niečo, tu bude ako, vieš čo to je? To je ten, Háčik? chápeš, to si mal. Jaj, to sa do dreva dáva, nie? Do čoho? Že drevo, keď chce spojiť veľké... To neviem, ale je to husté, kámo, to je rare piece. Rare piece. Prieskumníci. Jau. To úplne to vidno, tú cestičku, to vedno. Akože dobrá predieračka. No, ty to dá to nadávať bacha. Saďa to nadávaj bacha. Ideme po stopách, ako môžete vidieť, je tu. Je to tu dosť. Či další hnus na překážku. Kámo, ale nechci. Fú. Tu na toto. Aha, máš pekné schodíky. Hej, toto je podľa mňa lepšie, jak po tom snehu. Tu nám mali brutálny výhľad. Akože ostré fest. Hej, bacha Saďa. Ale šmíka sa trochu. Vieš, takto. Piu, piu. Všimni znázornení druhej svetovej válce. Aldo, ukáž odkiaľ sme prili. Takto tu. To iba. Pekná obloha, všetko.
Mňa to tu úplne oškobe. Fúha. Ja si myslím, že hej, teda dúfam. Ale je to strmé dosť, ty kokos. Stopičky. No, to je výhľad. Tomáš, boj. Predstav si, že idú za tebou Nemci. A do šikma, vieš, si dávaj tak nohy. Nechod napriamo. Daj si tak od seba. Ja musím používať bet. Je to... Ale ide ti to už. Kamarád, nevylezu ty. Tak fabriky, komíniky, šikoviny. A tu na to vypadá husto. Zase. Sme ešte vyššie. Tak toto už je. Že hej. Tak prepni na iný mód. Vlado, že vraj máš zimný model. Aha. Stránska skala, 310 metrov. Čo tam je? Aha. Zde stojíte. Ale ty vole... Kde je Spielberg? Aha, tu je Spielberg. Aj na skateu. Aby sa fest dobre jazdilo. Flipa. By si preskočil one. Hej, Petrov. vieš na míste. Flipa. Skáčem, ne? Pozor, Nemci idú. No, skáčem, ty kokos. Toto by si bol jasný. Z takéto výšky.